Ya som Ežen, dneska a máme tu nové video a bude to tutorial, jak si urobiť skin na Minecraft Pocket Edition alebo na nepovolený Minecraft na mobil. Takže pojďte na obchod Play. Poprvé si zapneme Wi-Fi. Čo už? Počkáme. Dobře, můžeme jíst. Tak, a dáte si do Google vyhledávača, že skin editor. Dobře, skin editor, dáme vyhledat. A jak vám to vidíte, tak tuto třetí. 3D skin editor for Minecraft. Editor for Minecraft, takže. Tak a stiahnete si to len a otvoriť dáte. Toto sa ukáže VB9 alebo prečo to tam alebo toto je. A tu máte, akože toto sa bolo minule svoj skin, takže keď chcete nový, tak dáte akože to plus. Tu máte ječi, že čo chcete, napríklad dám, že Alexandria alebo Herobrine. A tuto si vyberáte farbu. Toto je akože chcete, že takto chcete malovať. A toto je, že zafarbiť celú akože tú plochu, alebo čo chcete. Tak. A zase guma, to už poznáte. Tak. Tuto máte tak, že body parts, keď takto kliknete na to, tak to vám sa ukážu ruky, takže to slúži na to, aby ste mohli aj zvnútra vyfarbiť tie ruky. Takže, tak. Takže toto bol tutoriál, ako si urobiť Minecraft skin vlastne. Takže keď sa vám tento tutoriál páčil a chcete aj ďalšie videá, že to je, tak určite zanechajte like a odber. Budem veľce rád, toto video aj zdieľate a napíšte mi komentár. Takže čau. Čau.